Takže cavce, takže čaute mravce. Vítajte pri mojej druhej epizóde natáčania Minecraftu. Tak ideme home. A čo tu budeme? Neviem ani. Neviem vôbec. Tak ja neviem. Niečo by som si postavil. Ale čo také? Viem, nejaký sklad alebo niečo také by som si postavil. Neviem, co také dobré. Kameňa je dosť. Tak môžeme sa vydať na cestičku. A kde hodím tyčku? Čo viem. Ja som si tam napísal fly. Ináč nie som hacker, ale som VIP. To vidíte aj, keď som si zapol fly. Poď sem ty zdochlý. Poď sem ty magor. On sa deje. Ja mám meď a nepoužijem ho. Je kravičko. Aj neušetrím ťa. No. Si nejakú kadibudku spravíme? Nespravíme. Pekný dom. A teraz neviem či. A píšte do popisu videa, že čo by ste, do popisu do komentárov, čo by ste chceli v ďalšom dieli urobiť. Samozrejme pôjdem hrať na iný server, kde bude viac ľudí. Postavím si dom. Neviem teraz čo písme. Aha, viem, môžeme si tak spraviť iba taký prístrešok. Alebo niečo pri dome. Pri dome si niečo postavíme. No tu a. Si postavím len taký pidi sklad. Na ukladaj veci. Keď nebudem mať jedaj, lebo truhly mám naozaj veľa. Samozrejme bude zareskované. No, to bude len také. No, nebude to profesionálne. A to som postavil len tak od nudy.
Ako som už povedal, píšte do komentárov, čo by ste chceli v ďalšom dieli. Čiže v 3. Teraz tu budem hodiny. A hodiny. A hodiny. A hodiny. A hodiny. Čakať, kým to zbúram? Zadarilo sa, ako keby ma to počúvalo. Teraz ma to je to len také niečo také. Som pre potešenie si stávam. A to bude trvať hodiny. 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 A hodiny. A hodiny. Kým to zbúra? To bude trvať hodiny. Hodiny. No, hodiny. Hodiny. A hodiny. Kým to zbúram? No také niečo. Tak. Možno. Tak. Okýč. To bude len také otvorené, také niečo krásne. Chcel by si to tam spraviť rezidenciu? Ale to je fajné. Ale nevedno, či máme väčšie skla. Ale môže by. Nemáme. Ale mohli by sme mať aspoň piesok a sklo. Tak budeme mať. Nájde sa. U nás sa vždycky nájde. Ináč, tuto je moja zbierka. No. Keďže som nemal tú zbierku nejak dlho, ale aspoň čosi. Až prídete si zahrať tu, na tento serverik. Ja ho mám docela rád. Mňa pobaví vždycky. No hádam. A keď toto dostávam, tak sa s vami už asi aj rozlúčim. To je pekné, som aj nečakal, že to bude také. To asi nejdem už robiť, to už by bolo väčšie ako môj dom a to by som už nechcel. Ešte by sme mohli spraviť dvierečka. Nič. Tu ani trošku dreva? Čo?
Ale som bol taký drevový oný. Dobre, to vystačí. Kolo terorita. Moje rezne upečené. Tak. Už idem ja.